avizovaným pánom doktorom Lukášom Šimkom, ktorého tu takto vidíme. Ahoj, Lukáš, ahoj, vítaj medzi nami. Ahojte, dobré ráno. Tak s Luzkou sa tu rozprávame o prasknutom prsnom implantáte. Musíme ale povedať, aspoň teda dúfam, nie som odborník na túto tému, ale predpokladám, že toto asi je skôr raritná záležitosť, že niečo podobné sa stane, to, čo sa stalo ľudské, že to prasklo. Alebo sa to stáva častejšie, než si myslíme? Nie, našťastie je to ozaj zriedkavá záležitosť a k tým ruptúram dochádza veľmi zriedkavo. Kedysi ešte, keď sa používali staré implantáty, tak tam to riziko bolo oveľa väčšie, preto sa aj odporúčali výmeny plus minus každých 10 až 15 rokov, čo sa odporúčalo. Ale keď sa už zmenila aj technológia tých implantátov, oni majú teraz viacvrstvové obaly, tak sú oveľa rezistentnejšie, čo sa týka toho, koľko vydržia. Čím sú plnené, v dnešnej dobe to vydrží oveľa viac. Prepáč, že ti skáčem do reči, že čím je to plnené tým pádom? Máme, ako tuto je na tých obrázkoch zobrazené, tak sú tam rôzne náplne. Väčšinou na Slovensku sú používané silikónové implantáty. Existujú aj také odľahčené implantáty. To boli také, ktoré vyzerali tak bielo, tak tie majú v sebe ešte aj také mikrosféry pri tom silikóne, aby boli ľahšie. No a čo sa v Amerike veľmi často používalo, boli naplnené iba fyziologickým roztokom, čiže obyčajnou vlastne NaCl-kou, to, čo dostávate napríklad v infúzii. Ten silikón si treba tak predstaviť, že on nie je tekutý, čiže presne ako ste už spomínali s tým vytekaním, on je dosť kohezívny, čiže drží dokopy, tak ako keď napríklad prerežete gumeného macíka, tak on z boku je potom hneď taký lesklý a vyzerá tak ako tá želatína. A takisto sa správa aj implantát, vlastne keď ho prerežete, tak on má rovnú reznú ranu a ako keby otvoríte ho a môžete pozerať do ňoho dovnútra, on nevytečie. No, dobre, tak teraz otázka znie, prečo je to nebezpečné, keď to praskne, keď sa to vkladá teda do tela. Zvonka, predpokladám, že ten materiál je tiež asi silikón, alebo tá vrstva, neviem teda, vo vnútri je silikón, tá vonkajšia vrstva nevadí, tá vnútorná vrstva, alebo tá vnútorný obsah už by mohol vadiť, prečo to tak je? Áno, lebo tá vonkajšia vrstva má určitú stabilnú štruktúru, ktorá je vlastne prispôsobená interakcii s telom, kdežto tá vnútorná časť, my chceme práve, aby bola mäkká, aby nemala nejakú tú štruktúru, tak ona už nemá zase také fyzikálne vlastnosti, aby ju telo nemohlo napadnúť. A práve tá interakcia tela s tým silikónom vo vnútri nie je príliš výhodná. Ale ako už ste spomínali, tak nie je to super akutná operácia. Našťastie ten implantát je vždy zabalený v takom pevnom púzdre, a to zamedzuje nejakému priamému kontaktu s, by som povedal, s krvným obehom a tak ďalej. Lebo tá kapsula vlastne ako keby opúzdrila ten celý implantát a tvorí takú bariéru, ako keby ochrannú. Technológie teda idú dopredu, aj implantáty sú iné ako pred 20 napríklad rokmi. To znamená, že dnešné implantáty nemusíme meniť po 10 rokoch? V dnešnej dobe je to tak, že a treba poctivo dodržovať tie kontroly, ktoré sú plus minus teda každý rok by mali byť. A ja svoje pacientky si zavolám reálne každý rok na kontrolu po augmentácii, lebo ak dojde k ruptúre, tak málo kedy dojde k ruptúre obidvoch prsníkov. A to si treba hneď všímať aj pre iné pacientky, teda že keď jeden prsník je iný ako ten druhý, tak vtedy treba spozornieť. Lebo keď sa obidva, povedzme, zväčšia alebo zmenšia, tak väčšinou je to na podklade nejakých hormonálnych zmien alebo výkyv váhy alebo proste niečo iné. Ale keď jeden je iný ako ten druhý, tak vtedy treba hneď spozornieť a treba to riešiť. Sonografia je určite, teda ultrazvuk, je určite taký základný nástroj diagnostický, ale dôležitejšie je potom magnetickú rezonanciu si spraviť, kde sa to dá už relatívne presne zdiagnostikovať, či sa jedná o ruptúru, alebo môže dojsť iba k takému zvlneniu toho implantátu a ono môže ako keby imitovať ruptúru toho implantátu. Ale nedochádza tam k uvoľňovaniu tej mäkkej časti, ktorá by mohla v kontraindikácii s jednotlivými pravidlami nejakým spôsobom zasahovať do imunitného systému tela. Predsa len
ako sa to môže stať? Ako sa môže stať, že v tele relatívne poddajná látka sa roztrhne? V prípade ľudský, ako sama hovorila, ani netuší, kedy sa to mohlo stať. Je to, čo to je? Je to problém toho samotného výrobku, že tam bol už nejaká predispozícia na to, aby sa to rozpadlo? Alebo, ja neviem. Dojčenie, pribratie, cvičenie. Sú rôzne dôvody. Uh-huh. Dojčenie a pribratie našťastie nie. Keď sa to stane vyslovene nejakým úrazovým mechanizmom, tak to musí byť nejaký vysokokinetický úraz, či už napríklad v aute vám airbag buchne pri nejakej autonehode, alebo ozaj spadnete z nejakého bicykla alebo z niečoho priamo na zem, na hrudník. A potom taký ten menej invazívny spôsob, ako to môže vzniknúť, je ozaj ten vek toho implantátu, keď je príliš vysoký, a kvalita implantátu. Občas sa môže stať samozrejme, aj keď je príliš mechanicky namáhaný rukami partnera ten implantát, tak aj to môže spôsobiť nejakú ruptúru. No, tak je to teda raritné, to sme si povedali, ale dámy si väčšinou nechávajú zväčšovať prsia kvôli tomu, aby, ja neviem, si zvýšili sebavedomie? Sebavedomie to, že... asi nie. Áno, Lucy, v tom prípade tiež to tak bolo? Určite, ale bolo to nejakých 8-9 rokov dozadu, teraz už by som tak nejak rozmýšľala inak. Niektorí ale majú zase takú predstavu, a to sú zase možno nejaké fámy, ty nám ako odborník to vyvrátiš, že sa im zlepší sexuálny život napríklad potom, že tie ženy budú, ja neviem, viac pre partnera príťažlivejšie, preto to bude automaticky lepšie. Ja neviem, to... Lebo niektoré ženy si to dávajú kvôli partnerovi, niektoré kvôli sebe. Funguje to tak? Tak máš nejakú spätnú väzbu, že áno, lepšie to funguje? Sú dve kategórie pacientiek. Jedni sú tie, ktoré si to idú dať spraviť, keď majú 18 až 23 rokov, keď teda ešte nemajú partnera, nemajú deti, a práve si to robia preto, aby teda boli atraktívnejšie a sebavedomejšie. Lebo to sebavedomie samozrejme určitým spôsobom nahráva tomu takému sexapílu a celej tej zaujímavosti tej osobe. No a potom je druhá kategória, to sú tie ženy, ktoré prídu po deťoch, kde si chcú už potom upraviť teda tie svoje prsia, s ktorými nie sú až tak spokojné, ako boli predtým. No ale mám veľa pacientiek, ktoré pri konzultácii, keď im poviem, že nesmú 6 mesiacov po augmentácii otehotnieť, lebo nie je dobré, aby došlo k tzv. Dvojitej expanzii, čiže ja natiahnem tie prsia implantátmi a potom v priebehu 6 mesiacov, keď dojde k tomu, že otehotnie, tak sa ešte raz zväčší ten prsník. No aj tá koža sa ešte nepospôsobila, jasná. Tak tam je potom vysoké riziko, že nám vzniknú strie. Takže im hovorím, že nesmiem otehotnieť. No a už sa mi xkrát stalo, že teda stihli si nájsť partnera, vydať sa, otehotnieť behom tých 6 mesiacov. Myslím si, že to funguje. Evidentne to zlepšuje aj ten sexuálny život. Dobre, tak trošku sme odľahčili tú tému. A... Čo mi je lepšie, trošku. Áno. Ľudská sa viacej uklonila. Dobre, Lukáš, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem, aj za tento odborný pohľad. Lucy, tebe držíme palce, aby v stredu všetko dobre dopadlo, aby už naozaj